Best for Soil, solarizácia, výhody a nevýhody. Hola, soy Dobrý deň, volám sa Miguel a som špecialista na solarizáciu, metódu dezinfekcie pôdy, ktorá sa tu používa v Južnom Španielsku. Tento spôsob má výhody, ale samozrejme niektoré nevýhody. Tieto predstavím a vysvetlím v tomto videu Best for Soil. Os invito a que los visitej. Solarizácia samotná alebo v kombinácii s organickými látkami, známa ako biosolarizácia, je vysoko účinná metóda dezinfekcie pôdy. Znižuje úroveň inukola patogénov v pôde pred výsadbou, čo je kľúčovým faktorom na pozemkoch s výskytom pôdov prenosných chorôb. Intenzívne plodiny sú náchylné na napadnutie pôdnymi patogénmi a nematódami a je celkom bežné, že v nevyvážených pôdach sa môže vyskytovať viac druhov. Solarizácia a biosolarizácia majú výhody, pretože obidve techniky majú širokospektrálnu aktivitu, takže úroveň ochrany je pre ďalšiu plodinu vysoká. V porovnaní s chemickými alebo parnými dezinfekčnými technikami má solarizácia zníženú cenu s dobrou účinnosťou. Ďalšou výhodou v porovnaní s konvenčnými fumigantmi je neprítomnosť zvyškových kontaminantov. Časový interval aplikácie pred výsadbou nie je potrebný, čo umožňuje skrátenie doby nepokrytej pôdy. Solarizácia a biosolarizácia sú prírodné metódy povolené pre všetky typy certifikovaných výrobných systémov vrátanie ekologického poľnohospodárstva. Biosolarizácia okrem toho prispieva k zníženiu množstva odpadu, ktorý vzniká v poľnohospodárskom podniku, pretože zvyšky rastlín sa môžu používať ako organické látky pre biosolarizáciu, zároveň recyklujem biomasu na farme. So solarizáciou sú však spojené určité nevýhody. Na dosiahnutie efektívnych výsledkov sú potrebné veľmi špecifické podmienky, najmä vysoká teplota a slnečné dni, ktoré nevždy zodpovedajú obdobiam bez pokrytia pôdy v oblastiach s miernym podnebím. Toto obdobie musí navyše trvať dlhšie ako 4 týždne, v ideálnom prípade až 6 týždňov. Túto dobu možno bude potrebné ďalej predlžiť ak sa na biosolarizáciu použije krycia plodina alebo plodina na zelené hnojenie. Solarizácia je v praxi prispôsobená pre skleníkové plodiny. Veľké otvorené polia budú vyžadovať veľké množstvo plastových fólií, ktoré budú vystavené vetru, vtákom a iným zvieratám. Keďže však skleníky sú počas solarizácie úplne zatvorené, vyššie uvedené problémy sa nevyskytnú napriek skutočnosti, že plast na solarizáciu je vhodný na recykláciu, je plast všeobecne kontroverzným vstupom pre akúkoľvek ľudskú činnosť vrátane polnohospodárstva. Ďalšou nevýhodou solarizácie je účinok na užitočné organizmy. Väčšina užitočných húb zníži ich prítomnosť v solarizovaných pôdach, ale niektoré prospešné baktérie zostanú alebo dokonca zvýšia svoju populáciu. Vyplavovanie minerálnych látok alebo znečistujúcich látok môže navyše predstavovať vážny problém, takže je mimoriadne dôležité kontrolovať prívod vody na zvlhčenie pôdy pred zakrytím, avšak použitie vody nad vodnú kapacitu pôdy je nežiadúce.